Pozrieme sa aj na otázky z komentárov. Prvá otázka je, čo všetko sa deje pri prvej gynekologickej prehliadke a ako sa na ňu pripraviť. Prvá gynekologická, alebo teda všeobecne gynekologická prehliadka zahrňa komplex vyšetrení ženských pohlavných orgánov, začína sa dôkladným odobratím anamnézy a následne sa teda pokračuje fyzikálnym vyšetrením. Toto fyzikálne vyšetrenie zahrňa pohľadové vyšetrenie, čiže hodnotí sa genitál zvonku, následne sa pristupuje teda palpačným vyšetrením, čiže vyšetrením pohmatom, kedy sa teda hodnotí genitál a následne potom pokračujeme vyšetrením v spekulách, kedy odoberáme aj cytologické vyšetrenie a následne ešte využívame ultrazvukové vyšetrenie. U žien, ktoré nemali pohlavný styk, využívame abdominálne, čiže cez brúško. U žien, ktorí pohlavný styk mali, používame vaginálnu sondu, čiže vyšetrujeme cez pošvu a v prípade nutnosti niekedy u žien, ktoré pohlavný styk nemali, používame aj sondu cez análny otvor. Ďalej ešte samozrejme nesmieme zabudnúť aj na palpačné vyšetrenie prsníkov. O všetkých postupoch počas tohto vyšetrenia musí lekár pacientku informovať a pacientka má možnosť akékoľvek z týchto vyšetrení aj odmietnúť.